ďakujeme veľmi pekne za povzbudivé slova a na záver poprosím ešte Tomáša Galka. No, tak mne sa bude asi ťažko rečiť. Nie som na nejaký príhovor ani pripravený a moja pozícia je taká, že nie som aktívny politik. Momentálne som na tej druhej strane, občan, pozorovateľ, ale tým nechcem povedať, že by ma politika nezaujímala. Keď prežijete 14 rokov v parlamente, tak ste trošku inštitucionalizovaní a deformovaní. Nie v tom negatívnom slova zmysle, ale skrátka je to tak. Ja som prišiel do bežného života a počúvam ľudí, čo si o politike myslia. Potom možno vzácnejšie aj dnes tu sedia s nami a medzi vašimi hostiami moji bývalí kolegovia. A hodnotovo sme si strašne blízki, to je bez pochyby, ale sme nejako rozdelení. Každý ťahá na jednu a tí ďalší na druhú stranu. Čiže toto občanovi vyvoláva zvláštny pocit a stráca nádej v alternatívu. On očakáva, že pravica je schopná postaviť sa arogancii, oligarchom, súčasnej vláde. Ale v tomto stave, akom sa pravica nachádza, nie je to celkom možné. Pozerám sa na vás a vidím tu veľa známych tvári. Aj preto, že sme spolu žili a pracovali pre jednu a tú istú politickú stranu, SDK UDS. Bola to moderná, kvalitná strana. Predseda vždy zvykol hovorievať, skoro pri každom príhovore, jednu krásnu vetu, z toho sme sa všetci stotožnili. Na prvom mieste je Slovensko, krajina, potom strana a osobné záujmy. Sú na poslednom mieste. V tejto strane v určitých rokoch táto hierarchia prestala platiť. Osobné záujmy a zvláštni ľudia začali pôsobiť tejto strane záujmy, ktoré nie sú zlučiteľné s verejným životom, prevýšili v tejto strane. Preto stratila svoje opodstatnenie a som o tom presvedčený, že to je škoda pre Slovensko a taktiež pre slovenskú pravicovú politickú scénu. Ja viem, nechcem plakať, prepáčte mi, že som sa vrátil do minulosti a spomínam na stranu, ktorá už de facto neexistuje. Bola to naša rodina, spoločná rodina, ktorú sme neopustili my, ale ona opustila nás. Aj vďaka týmto hodnotám. Škoda, no. Posledný kongres, možno keby sme bol zlomový, keby sme zvolili Luciu Žitňanskú, som o tom presvedčený, a nechcem sa šmajchlovať, že by tá strana dostala iný vývoj a iný trend. No, na úvod ste sami priznali, že idete ďalej, čo si veľmi vážim. Vy ste nerezignovali. A dodávate aj mne energiu, že aj v mojom veku netreba rezignovať a treba sa zaujímať o veci verejné. V živote každého z nás vždy postretne voľba niekoľkokrát, nie len jedenkrát, žiť svoj osobný život, ulite, pohodlný a nestarať sa do veci, do ktorých ma nič nie je. Neházte, čo nás nepáli v tomto duchu. Vy ste sa rozhodli žiť život iný. Odvážny, ste odhodlaní a ochotní riskovať za dobrú vec, čo je veľmi vzácna vlastnosť a veľmi vzácna hodnota. Preto vás treba v tomto rozsahu maximálne podporovať. Niekedy si myslím, že ste pre nás obrovským príkladom. Pozerám sa do vašich tvári a cítim energiu, odhodlanosť a odvahu. Toto sú atribúty, ktoré môžu pomôcť aj slovenskej pravicovej scéne. Ja viem, že ľudia nadávajú, v parlamente sa len hádajú. Nie je to pravda. Parlament pracuje, urobil veľa dobrých vecí. Nevadí, že tam nesedia poslanci. Sú aj extrémnejšie typy politikov. Dobrý aj Matovič. Nech kričí, nech poukazuje, nech obsadzuje Slovensko billboardami. Veď je to nakoniec pravda, čo je na nich napísané. Je to pozitívne. Máme aj odborníkov, atribúty, ktoré naozaj táto spoločnosť potrebuje. Ale ak chceme niečo zmeniť na Slovensku, vidím na vašich tvárach a vidím v spoločnosti, že nie sme spokojní s tým, ako
ten vývoj ide ďalej. Či chceme alebo nechceme, pravda je taká, že dnes rozhodujú oligarchovia. A bohužiaľ nie len o hospodárskom vývoji a tak ďalej, ale majú aj politické strany. Obávam sa, že nie len naľavo, ale aj napravo. Toto je obrovské riziko. Tomuto sa musíme vyvarovať. Nemôžu politici vykonávať verejnú službu, že sa stanú žetónmi nejakých oligarchov. Toto je niečo, čo je hrozbou pre budúcnosť. A vy, mladí, toto môžete odstrániť. Super obraz, nápady. Verte mi, že toto politikov, ktorí verejnú službu pochopili ako pomoc sebe samému a svojim blízkym, to veľmi znervózňuje. Oni sa toho boja. A keď budeme zatiahnutí v ulite a báť sa povedať svoj kritický názor, že prídeme možno o nejaké osobné výhody, nikdy sa v tejto spoločnosti nič nezmení. Veľmi si vážim vašu prácu a želám si, aby na Slovensku takýchto mladých ľudí bolo podstatne viac. Dnes máte ustanovujúci kongres a tiež želám, aby vaše rokovanie prinieslo veľa dobrých nápadov, víziu pre nás všetkých. Pozrite sa, ja za 14 rokov v parlamente som nabral skúsenosti. Už nemám takú energiu ako vy, ale som ochotný sa o tie skúsenosti s vami podeliť. Vy ste silní, odvážni, my budeme nápomocní vám. To je náš spoločný záujem. Srdečne ďakujem za možnosť.